Tieto dve nemecké slovesa si mýlia aj skúsení nemčinári. Neviem si to zapamätať a spomínam si na to. Pamätám si na to. Neviem si to zapamätať. Ich kann es mir nicht merken. Sich etwas merken, zapamätať si. Neviem si na to spomenúť. Nepamätám si to. Ich kann mich nicht daran erinnern. A tieto dve slovesa nájdete detálne vysvetlené aj s cvičeniami a riešeniami v mojej novej online škole, ktorú si teraz môžete zaistiť za uvádzacú cenu. Táto cena vám ostane potom navždy, pokiaľ sa vy sami neodhlásite. A čo je najväčšia pecka, tak v mojej online škole sa stretneme aj niekoľkokrát do mesiaca na živých Zoom meetingoch, kde si niečo precvičíme, vysvetlíme, kde možno aj práve ty získaš analýzu tvojej nemčiny a tipy. A je tam ešte toho oveľa viac. Poď sa presvedčiť sám, je to naozaj nezáväzné, vieš sa po mesiaci alebo kedykoľvek neskôr odhlásiť. Link nájdeš v profile. Deutsch mit Susanna. Tschüss.